Ty kokos, to čo je? Ty istý, že toto je trail? No, to tu nie je len tak. Tu treba spraviť switchbacka. Výško, poďme! To čo už tu sa ako? Dal si switchback. Opačný nevyšiel. Naprával. To čo bolo? Hej. Bolo to také príjemné, ne? Ja musím si spomenúť, že ako sa tie stečka jazdí po tých rokoch, ty vole. A jeba, Jana! Zase, veď hore padnú. Pôjde? Jasne, on je, smrteľný. Tak to dobre na začiatok. On je hrdavý, on nemá dušu. Konečne sa za vám komu jasmiať a nie mne on. Tento bolo pekne jazdný. Robko. Nie, to je z Ironého povedané. Ja som išiel vás Počkaj, tam je VR, sorry, ti to desím. To som išiel. Tam som sa vyjebal na oranžovom Foxiku. Ale to nebolo nič. Nepoznám to. Ja hej. Ale ja to nepoznám. Neviem, či som lepší, ja to poznám. Ja už keď som videl to zahodené koleso, vravím si, že dobre, to pôjde medzi poslednými. Výško, poď. Čo, Totko? Si sa rozbehni. Také nevidíš. Ale pekne. Nice. Ostré kamene. Ale to som vysvetl to? To som sa zaraz obedol. Ja som tiež stal dole a pozeral, že To je pekné. nemám také tvrdé, voda je toho stredy. Macha, drop tam je. Drop. Pozor. Po pravej strane. Oh. Či to? Čo to? Čo si buchlo? Janka, tam je drop. Po pravej strane, ale sa to dá. Po pravej. Bola tiež na oči, som tam skakal, som nevedel, čo tam je za tým. Ja tam. Je ten dropík? Hej. Ja som to hneď doprava hodil, som videl, že... Tak ďaleko letel celkom. Dobre, pekne, poď. Bude to drží pekne, vieš, keď ide. To si mohla, tu už nič není. No poď. Hej. Tak tam skákať bez voziek. Takže reálne, ale ako ho seklo, no sa nám. Ale tie farby tedy nejako trieskajú sa. Ale vieš čo, ono to zožralo akože nejak. Že by som cítil nejaký dopad. Ale reálne ťa zatiahlo tak vzadu. Ale tak si videl, do protisvahu. Máme. Či čo? Kokos, čo robíš? Hej. Kokos. Oh. Akože toto bolo dobre. Ty čo, ja to mám kokot. Nehovoril si, že to je Hermanka? No to tak povedali, ale asi mysleli tam roží tam, či vidíte. Jak sa to volá, Jurošík? Ďuroch, ja. Jak na hrášku, no. Hej, na kamienku, jak na hrašku.
Janko Hraško. Ja sa teďka bojím jak kokos. Ale ten je dobrý, ten kamenný. Hej? To sa nemohol vypnúť tiež. Ako ja hore? Ja mám nové kufre, vieš, a ešte No. kufre z AliExpressu. A ja poviem, že ti okolo SPDčka ty kokos, ale to vozím jak posvínutý. Kufre z AliExpressu. Máš nahrané v aute? Nemám. Už sa tam stromček naštívil. A ja už dvakrát tam hore. Ja hore som ešte tam je bodem. Kokotina je. Zaváňa to. Zaváňa to kokotinu. Hej, Miška prvého drobného rekordu aj chlapu. Či? Vodunák, Janka. Tu. Pravo, či kde to je? Nadia. Pravo, či pravo. Ale to kde? Pekne to je, toto. Neviem, bojím sa. Veľmi pekne. Jo, tak to je nič. Hej. Ježišmária. Ale pekné toto. Reálna technika. Čo furt sereš? No jak je toto drop, tak jedem na to. Ríško, spravím ti videjko. Ako zliezam? Vidíš, ak sa hlavne púšť. Chápem. Pomaly, len pomaly, tu poď. Iko, tam je stoj. Tuto poď, alebo tam. Ty povedal, že nebudeš to hrotiť. A kade ideš? Na ďalko? Ako ja? Mám to piť. Snaha bola. Ani na pletok by si nebol o nič lepšie na to vôbec. Aspoň vieš vyskočiť. Vieš, ale tak tuto je to také kokocko. No. Ťa šprajc niekde a hotovo. Toto je drop, hej? Toto je drop, no. Ale po ľavej strane to je. To je boha drop. Čo? Ale prd. Asi. Ale to veľmi rozprávky. Ha? Poďme na to.